Takže vítajte v mojom ďalšom hracom videu. V tomto videu si zahráme hru Jelly Jump. Je to iba taká somarina, iba z nudy som si ju nahral, ale celkom fajn. Proste zarábate iba peniaze a 200 kvapiek vám treba, nie peniaze, ale kvapky. 200 kvapiek vám treba a môžete hociakú postavičku z gumy. A tak to funguje, vidíte, ja tu mám takéto, musíte iba skákať, proste o tom iba, že skačete a keď sa vám to nepodarí, vás to chytí. No tak ideme ešte raz, ideme zase na to, musíte iba skákať. Môj maximum je asi 15. Je to vtipné, ale ťažká hra, zložitá. Dobre, tak ja končím, majte sa.